Takže ahojte, dneska vám ukážeme naše sníh. Sem ich máme. A sem máme aj takže môžeš ísť, takže urob to. Kto to je? Krásny. Je to Tuffy. Tuffy. Dosť mäkký. Že je Tuffy. Ďalej. Otoč sa. Môžeš. Je to tento. Brownie, Beanie. Je lesklý. Tu je. Takže je to tento. A volá sa Puzzle, Dobre, idem točiť. Takže je to tento a volá sa Tudelej. Pupelej. Tento. Dobre. A teraz ostal nám to tento posledný. A ostala som tam aj ja. Tu je Vinker. Ale prestaň. Vinker. Dobre. Poviem vám, že oni sa lepia a sú veľmi mäkkí. Oni sa môžu lepiť a tu je takáto hra. A ja už ju mám stiahnutú. Počkajte. Dobre? Oni sa dajú lepiť. Poď tu. Oni sa dajú lepiť. Napríklad aj na okuliare, proste také niečo. Niektoré sa lepia, keď je voda. Takže tieto dve stačia. Dobre, bye. Ešte nie. To je. Povyzovala sa všetko. Dobre, ideme ešte navúfovať. Ok, ideme na to. Počkaj, ešte nie. Tak môžeš, počkaj, pretože sa jeden nalepil. A je to Tuffy. Super, takže Tuffy. Toto bude? Je to tenta, Ne? Už nie to uchý. Tento. Počkaj. Ukáž ho. Takýto. Počkaj, jeden sa asi zalepil. Tak. Takže. Boh si chytila. Dobre. A teraz vám niečo ukážeme. Nalepíš tam. Dobre. Evo, ja vám pozerám si, aké to je.
Nie. Ešte teraz nie, o chvíľku. Tak, zauperí. Počkaj. Naopený? A teraz pekne naopený. Počkaj. Pekne naopený je. No tak, počkaj. Ideme strčiť. Raz, dva, tri. Ešte raz. Dva, tri. Ďakuj. Teraz to ja. To ja. Pozerajú sa na Erku. Alebo neviem, kde pozerajú a idú. A Jezus sa odvasil. Takže toto je asi všetko. Takže ďakujem, že ste videli naše video. Dúfam, že sa vám páčilo od našich striky. Táčko. A takže ahoj.